Letné bez servítky, odpovede na vaše komentáre. Komentár pod našim videom. Čo ak skrachuje správca? Spadne finančný sektor, padne Google, radšej peniaze v hrsti. Do finančnej gramotnosti. Peniaze správcu sú oddelené od zainvestovaných peňazí. Ak by už náhodou správca spravovať peniaze nechcel, tak ho kúpi iný správca. Podnikanie správcu neobnáša také rizika ako napríklad podnikanie bank. Podľa zákona o kolektívnom investovaní Národná banka Slovenska, ktorá robí dohľad, určí správcu, ktorý sa postará o zainvestované peniaze klientov. Neodporúčame a ani my sami nenakupujeme konkrétne akcie, nakupujeme portfólio, a v rámci toho portfólia sa môže nachádzať aj 3000 firiem v rámci celého sveta. Peniaze v hrsti sú potrebná hotovosť každého jedného človeka. Každý z nás, ale skôr či neskôr, bude musieť investovať. Tí, ktorí začnú neskôr, tých to bude stáť iba viac peňazí. Ak ťa investovanie zaujíma, poď si naštudovať základy investovania u nás bezplatne online.